Drahí priatelia, na Manhattane pri East River sa ideme poprechádzať s mojou dnešnou hostkou v relácii Spojený oceánom, ktorou dnes je Martina Arendáčová. Ahoj, vitaj. Ahoj, ďakujem. Poďme, vykročíme v ústretí tvojmu životnému príbehu, ktorý sa začal na Slovensku. Kde? Kde si sa narodila? Narodila som sa v meste Stará Ľubovňa, mestečko na východnom Slovensku. Veľmi známe tu v týchto končinách, veľa ľudí je tu zo Slovenska. Asi nejakých 17 000 obyvateľov má. Ale viem, že veľmi známe, pretože keď sa ma niekto opýta, odkiaľ som a poviem, že sme sa Stará Ľubovňa, tak samozrejme, veď odkiaľ inač. Takže je veľmi známe toto mesto. Ako si spomínaš na detstvo? Moje detstvo bolo, ako keď porovnám s detstvom mojich detí dnes, tak si myslím, že o mnoho lepšie a zabavnejšie a veselšie. A v čom to bolo podľa teba? V tom to bolo, že bolo menej tej techniky, menej elektrotechniky, menej... Viac sme sa hrali, chodili sme vonku, nemali žiadne počítače, žiadne tablety, žiadne mobily. Ja keď som ráno odišla z domu, tak som prišla až večer, či zima, alebo leto, či dážď, alebo teplo. Takže ja som so svojím detstvom veľmi spokojná, dokonca som mala takúto možnosť, že keď som cez leté prázdniny, moji spolužiaci chodili na... dovolenky k moru, alebo neviem, Jugoslávia, Maďarsko, ktorý sa chodilo k Balatónu. A ja som chodila pás krávy, Bardeľský okres mojej babičke a detkovi. Ale to znie ako veľmi krásne spomienky. A deti sa ma tam pýtali, či sa nehámbim tie krávy pás, keď som mestské dievča, som povedala, že sa nehámbim, lebo som veľmi vďačná bola za to, lebo ako samozrejme tiež mi bolo ľúto, že nemôžem vidieť nejakú tú exotiku, ale teraz vidím za stupom času, že bolo to veľmi dobre a dobre, že tak to bolo, hej, že som to fakt užila a prajem to aj mojim deťom, ale viem, že to už nie je možné. Je to možné v dnešnej dobe, ale už iným spôsobom. Áno. Znie to ako krásne spomienky. Ešte by som sa ťa spýtala, čo by si vyzdvihla zo svojho detstva, napríklad, že si vážiš na rodičoch alebo niekom, koho si veľmi vážila, kto ťa ovplyvnil v tvojom rannom detstve. Veľmi si vážim mojich rodičov, hlavne moju mamku, pretože táto mala s nami veľmi ťažké. My sme boli traja súrodenci, mám staršiu sestru, mám mladšieho brata, ale ten je bohužiaľ chorý. Narodil sa zdravý, ale tam boli nejaké problémy ako s krvou. Takže nemala to ako mama moja ľahké. Moja mama to mala veľmi ťažké. Musela chodiť do práce, musela sa starať o 3 malé deti, z toho jedno chore. A popri tom všetkom sa dokázala, ja by som to nezvládla, dokázala sa starať o nás, nechybalo nám nič. Mali sme stále teplé jedlo navarené, vypraté, proste... Krásne klobúk svedectvo. Dole, klobúk dole. A môj mocko je vďačím za to, že naučil nás, nepomáhal mojej mamke tak, ako by mal, ale páčilo sa mi na ňom za to, že nám pomohlo spoznať tú prírodu slovenskú a to okolie a vlastne viem povedať nie len, kde som sa narodila, ale ja aj viem, kde som žila, kde som sa narodila. Poznám okolie okolo seba, hory, Tatry. Čo bola možno taká tvoja srdcovka tu v New Yorku? Na čo spomínaš na to slovenské? Ktoré časti si si tak pochodila? Tu v New Yorku, tak ja... K čomu sa vraciaš toho slovenského? Vieš, že kde bola tá tvoja turistika? Kde si našla záľubu na Slovensku? No, môj manžel teraz pracoval pred 5 rokmi alebo 6 rokmi, pracoval vo Vermonte. A ja už sa mi narodila dcera s mojim manželom a boli sme... On mal teda ponuku pracovať vo Vermonte. A tam sa mi to preto páčilo, prebehlo mi to Slovensko, pretože sme dostali domček drevený. Bola tam jedna benzínová pumpa, jeden obchod a všetko, dedinka a sneh. Takže ja som si to strašne užívala a hrozne mi to prebehlo. Ja nie som zvyknutá na veľké mesta, takže... Napriek tomu sa prechádzame tú Starú Ľubovňu, ten Vermont asi, taká malá dedinka, volala sa Pittsfield. Keď sa vrátim ešte k tvojej mamke, čo si myslíš, že takú silnú ženu držalo? Čo bolo jej silou v takých ťažkých podmienkach? Viera jednoznačne. Jednoznačne viera. Ona by bez tej viery by to nezvládla. Tam a silná vôľa samozrejme, pretože ona je veľmi silná žena. Ako ja som jej dcera, ale keď by ja sa mala prežiť to, čo prežila ona, aj keď ona mi tú vieru odovzdala tiež, už ak som bola dieťa, ja by som to nezvládla. Takže si mala úžasne silný vzor už doma. Už od malička.
Moja mama. No dobre, prejdeme z detstva trochu do mladosti, alebo ako už ten tvoj príbeh viedol, kým si sa dostala sem, už čo by si také spomenula? No tak som ako vyrastala, mala som to detstvo, samozrejme ako každý dieťa som skončila základnú školu, potom som išla na strednú školu, no a potom som spoznala nejakých, bola som mladá, tak som už bola, všelijaké lásky som mala, no ale tak nedopadlo to veľmi dobre, lebo sa mi narodilo dieťa, ako slobodné mamičke. No a ako dcerka. A vtedy, ako to bolo dosť ťažké, zase mi pomohla tá moja mama strašne, pretože aj moja sestra, pretože ináč by som to bez nich ako nezvládla, to aj finančne, aj psychicky, proste po každej stránke. Ale ty mi si strašne pomohli. Keď sme sa krátko pred reláciou pripravovali, povedala také krásne svedectvo, že ty si zabojovala naozaj o ten život svojho dieťaťa a nepripadalo to pre teba do úvahy. Áno, otec toho dieťaťa, keď som oznámila, že som tehotná, tak jeho prvé slova viedli k tomu, že to nie je jeho dieťa a automaticky zabiť. Tak a som si povedala, že nie, že to nepripadlo do váhy a popieral to celý čas. Nikdy v živote so mne prehovoril, nikdy neoznal za svoju, nikdy nič nedal. A ona vie, o koho ide, ale proste vôbec sa v živote ku nej nepriznal a mne je takých ľudí strašne ľúto. Ale keď sa pozrieme na to, v čom si ty našla tú silu, predpokladám, že ťa držalo to, že naozaj je život pre teba posvetný. Jednoznačne. Ja som mala aj známych, alebo jednu takú známu, na ktorú sa tak stále spomínam, a tá mala dve detičky a bola tehotná s tretím a bola z toho v strašnom šoku, že čo teraz, lebo už to dieťa nechcela. A prišla za mnou sa ma opýtať, že čo má robiť. A ja hovorím, vieš čo, počúvaj, ja ti nemôžem radiť, je to tvoj život, tvoje dieťa, tvoje telo, lebo tak sa to bere, že telo moje, že ja si môžem rozhodovať o tom, čo budem s ním robiť. Ale ja keď ti môžem povedať, ty vieš, ja som veriaca osoba, ale aby si to neľutovala niekedy, toľko čo ti poviem, hej, ale jednoznačne poznáš môj názor. Ty vieš, že chodím do kostola, že verím Boha a u mňa je človek, a od počatia je to človek a je to ľudský život, hej, takže no nechala si to dieťa a dodnes mi vďačná za to, takže to sa veľmi teším. To je krásne svedectvo, som veľmi rada, že si dovolila, aby si ťa tak Boh použil. Myslím si, že asi ocenila najmä tú nenátlakovosť, že si ju netlačila, len si jej povedala svoje svedectvo, svoje predsavzatie, alebo teda to, čo mu veríš a to asi zafungovalo. Ona to aj vedela, že ja som hlboko veriaci človek a že ako hlboko. Nemám tú vieru, čo moja mama, lebo predsa je to iné. Ona už iná generácia a veľa vecí ešte, keď raz konverzujeme ako po telefóne, tak ona všetko, ona každú situáciu a máme ich dosť ťažké situácie a ja som mala teraz v poslednej dobe také dosť ťažké, hektické chvíle a veľa tých vecí proste ja vidím po nej, že ona všetko za nás tou vierou, hej. A povie to aj mne, Martina, musíš Boh, hej. Ale ja veľakrát sa zopriem oči tomu, že poviem, že no, jak sa hovorí, že pomôž si človeče, Pán Boh ti pomôže, ale je to jednoduché povedať niekomu, že Boh ti pomôže, ale pre mňa to je niekedy ťažké, že ja niekedy fakt si poviem, tak mám takú situáciu, že buď to, alebo to, a teraz čakáš a fakt sa modlím k tomu Bohu, že mi povedal, čo mám robiť, hej. Lebo si neviem rady sama, hej, a nemám mi to poradiť, hej. Ale viem, že u mňa to je stále na 100%, že ja koľkokrát v živote som mala nejakú ťažkú chvíľu alebo niečo, som stále utekala k tomu Bohu, pretože jak sa mi to dieťa narodilo, bolo to ťažké a veľa vecí som už mala v svojom živote, veľa situácií, kedy som fakt sa nemala rozhodnúť, alebo sa nemala, či je to dobre, alebo zle, nemala som sa ani s kým poradiť, lebo ja som tu v New Yorku sama, ja okrem manžela tu nemám nikoho, žiadnu rodinu a bolo to pre mňa ťažké, ale stále ja by som sa bála neísť do kostola. A nie preto, že sa ukáza tam, ale proste ja to potrebujem. Veľa ľudí už povedalo, že prečo ja verím v Boha a že to je hlúposť a že ja som presvedčená o tom, že ten Boh existuje. Proste ja v to verím, je to moje rozhodnutie, je to moja vôľa a nikto ma nepresvedčí. Nikdy. Veľmi ja si na tebe vážim, nech to tak zostane, veľmi si na tebe vážim takú tú otvorenosť, že sa na nič nehráš a povieš, že niekedy zápasíš, niekedy nevieš, niekedy máme pocit, že Boh nám neodpovedá, alebo že sa s ním skutočne nevieme poradiť. A myslím si, že aj to je krásne svedectvo, že zostať v takej tej úprimnosti, že teraz neviem, teraz zápasím, teraz možno rebelujem. Dobre, ale aj to ty, som už zažila. Tak aj pomedzi rebelie, pomedzi svedectvo tvojho života a všetko, čím si prechádzala, zrazu sa prechádzame popri East River v New Yorku. Tak ako tvoje kroky sem smerovali? Tak to, nikdy to nebolo moje nejaké veľký sen ísť do New Yorku, do štátov. A ja som skôr tak inklinovala k tej Európe. Ale stala sa taká vec, že stretla som človeka, ktorý tu žije a ktorý bol na návšteve na Slovensku.
No a ten ma tak nejak presviečal, že keď už som bola akože to slobodná matka s tým dieťaťom a tie podmienky, ja som vyrastala fakt v ťažkej dobe, tak tak ma presviečal, aby som skúsila akože a niečo iné, alebo sa prišla som pozrieť, hej, tak mi dal pozvanie. Tak ja som ako tak stále ešte nad tým rozmýšľala, ale 2 roky som tak rozmýšľala, už potom tak iba tak dokopal k tomu, aby som to už konečne urobila. Tak som to skúsila, no a prišla som, ale nebola som nejak nadšená. Ako... Práve som sa ťa išla pýtať na prvé dojmy, tak pokojne povedz aj tie negatívne, lebo veď také úprimnosti, no, a pravde. Ja som si tak ako tiež, jak všetci hovoria, že videla nejaké tie filmy Sám doma, tak som si povedala Vianočný stromček, Vianoce, krásny vianočný stromček na Manhattane, tak ja som bola akože taká zvedavá v tom lietadle, že ja som sa nemohla dočkať, keď to lietadlo pristane. A potom, keď som prišla na Brooklyn, ja som išla konkrétne na Brooklyn, ako moja prvá cesta jedla, ako som prišla v roku 2004. Ja, keď som to videla, ako tí ľudia tu žijú a nepáči sa mi to smetie na uliciach a proste je to tak, je to veľké mesto, ja to chápem, ale je to špinavé mesto a ja som tu nechcela ostať. Ja som sa chcela vrátiť deň na druhý deň domov, hej. A čo ťa držalo? Kto ti bol povzbudením alebo ako si to prežívala? Mala som ťažké chvíle, akože stále som telefonovala domov, až mama hovorila, že by som už toľko netelefonovala a vtedy som stretla svojho terazšieho manžela a dá sa povedať, že to ano, ma tak... Áno, je to nie len špinavé mesto, ale aj hlučné mesto. Aj hlučné. To ma tak podržalo, že vlastne, keď som jeho stretla, to tiež bolo to asi Božie radenie, že som ho stretla, pretože môjho manžela som stretla v New Yorku a je za starej ľubovne ako ja. A sme sa stretli v New Yorku a môjho, ako som už spomínala tebe, švagra som poznala aj moju vlastne svokru, skôr ako môjho manžela, takže to je taký osudci, myslím. To je naozaj zaujímavý príbeh. A vtedy mi to tak pomohlo, akože keď som ho stretla, že asi len to tak má byť a asi len tak to, ten Boh má zmenil také tie plány, že asi tak to mám zostať. Tak chcela som, ja som tužila ešte ako, lebo ja som stále tužila po rodine, po deťoch, ako po takom normálnom živote. Ale ako hovorím, hej, nevyšlo mi to zo začiatku a preto som tak vlastne... Keď si to neskôr našla, tak to bolo pre som teba. To asi našla a tak som si povedala, že tak to má byť, takže a už potom tak viac menej... Keď sme sa spoznali, tak už tak išlo, hej, tak jak asi to malo, hej, že už sme sa vzali, už prišli tie deti. No a teraz sme stále také, my sme stále ešte na takých dvoch cestách, hej, lebo my chceme byť aj tu, aj tam, hej, no a to sa nedá. Myslím, že to veľa ľudí zažíva takú vnútornú rozrvanosť, predsa len ten domov je na Slovensku a nie je to úplne ľahké. Napriek tomu si tu už asi objavila aj veľa pekného, predpokladám. Určite, tak podiel určite, s nami. Ale chýba mi stále tá rodina, že ja som tak sama, hej, že nemám tu ani rodičov, vlastne ja stále s tými deťmi si musím sama poradiť, nemá mi kto pomôcť, nemá mi kto poradiť, hej, že stále, ďaká Bohu, že sú tie telefóny teraz a tá technika, aj keď ja som veľmi nazlostená na to, čo sa týka ohľadom voči mojich detí, hej, pretože nepáči sa mi tá doba teraz, čo je, že... Máš šancu, našla si v častiach New Yorku miesta, kde ich môžeš vyhnať von, aby mali aspoň záblesk toho detstva, čo si mala ty? Tak sú tu parky, ako vieme, veľa parkov je tu, ale nie je to ono, nie je to isté, lebo na tom Slovensku si povedzme rovno, tie deti môžu ísť v takom veku, jak už moje deti sú same vonku. Tu to nemôže byť, musím ísť s nimi, čo je dobré pre ňa, lebo si oddychnem, ale je tam problém, hej, že moje deti už do tých parkov nechcú chodiť, lebo to je stále to isté. Jeden park, dobre, idem do druhého, ale to je to isté, na jedno kopito a oni chcú niečo viac, hej. Takže syna sme napísali na hokej, tak nám hraje hokej a dcera zatiaľ chodila mi na tanečnú školu, ako na balet, ale to je to také dosť viac menej veľmi náročné školstve, hej, že oni majú strašne veľa toho v škole, že na tie krúžky ani nie je veľmi času. Lebo strašný človek musí sa otáčať, aby to všetko zvládol, hej. Ja mám školu od rána do večera. Večer prídu domov, skontrolujem úlohy, čo nevedia, ešte ich doučím, alebo im pomôžem, aj keď sama sa pri nich učím, lebo ja som v živote angličtinu neštudovala. A potom ešte popri tom všetkom treba urobiť tie ostatné veci bežné, ja neviem, osprchovať tie deti, dať im jesť, pripraviť na nejaké testy a je to strašne stresový život, náročné. Na druhej strane zase predpokladám, že dostávajú veľmi kvalitné školstvo, ktoré si síce odmakajú, ale verím, že to je taká investícia, že raz si za to budú vďační. Toto musím vyzdvihnúť, lebo ja keď som tu prišla, tak dcera, na Slovensku je to tak, že tam je prvý ročník, vlastne, alebo teda opravím sa, škôlka, prípravka na Slovensku je tu, keď je prípravka, tu už je to prvý ročník, hej. Tu ti deti už učia písať, počítať, všetko, hej. Čiže moja dcera začala prvý ročník tu s tým, že už mala vedieť čítať, písať,
počítať po anglicky, podotýkam, a písať print. A ona to nevedela hovoriť, nevedela písať, nevedela čítať, pretože ja som, ešte spomeniem, keď sa mi deti narodili v New Yorku, dve deti, ja som s nimi pol roka bola tu a pol roka na Slovensku. Čiže moje deti chodili pol roka do slovenských škôl a pol roka do anglických škôl. To tiež bola asi taká výzva, zmena prostredia aj všetko. Teraz oni na tom Slovensku, kým sa zorientovali, že už, aha, už hovorím po slovensky, pomaly. Už odchádzali do štátov. Prišli tu, bolo to veľmi náročné. Moja dcera išla do prvého ročníka tu v New Yorku, ona nevedela písať, hovoriť, čítať. Bol to hrozný problém, lenže taký klik prišiel, že dostala nejakú pani učiteľku, ktorá ju vyberala z každej hodiny po nejaký 45 minút a ju doučovala jazyk. Krásne. A ona mi z dvoch mesiacov z levelu C prešla na level M, napríklad z čítania, hej. A dneska z nej máme, trikrát sme mali z nej študent mesiaca a je v AP class, to sú také tie nadané deti a proste dobre je to, hej. To je fascinujúce na deťoch, že oni sa naozaj popasujú s tými výzvami. Tak, že oni to tak zvládajú, hej, že až ich obdivujem. Ale samozrejme, je to aj tvoja zásluha, že sa im venuješ aj doma. Spomínala ja žijem pred moje deti. Ja nič iné nerobím, len okolo deti skáčem. Silné svedectvo matky. Spomínala si, že nemáš tú rodinu, samozrejme veľa ľuďom to chýba. Prejdime teda ale k slovenskej komunite, lebo ja viem, že chodíš pravidelne do kostola. Vnímala si, že ťa práve tá slovenská komunita drží v tých časoch, keď ti tá rodina možno najviac chýbala? Mne už pomohlo to, že ja som veľmi potrebovala niečo počuť. Mne hrozne pomáha kázne. A ja som ich potrebovala počuť po slovensky, pretože ako som spomínala, ja som angličtinu neštudovala. Ja som chodila na americké omše a rozumiem, čo hovorí pán farár. Ale nie je to isté však. Nie je to isté. Ja potrebujem kázeň Slovensku a to mi strašne ma to nabíja. Mne to dáva energiu na celý ďalší týždeň, hej. To je krásne. Takže ja tu musím ako byť, lebo ja si to neviem predstaviť, že by ja som... Samozrejme, že sú dni, keď nemôžem prísť, je, že sa stane, že je niečo, alebo deti sú chore, alebo proste sú tam veci, kedy ja nemôžem tu prísť, ale vtedy idem do anglického kostola. Ale hrozne ma to naplňa, ako ten slovenský kostol. Aj to po tom kostole s tými ľuďmi porozprávať. Sú to aj staršie osoby už, ale mne to takto vyhovuje, že ja potrebujem niekoho, ja potrebujem slovenský kontakt. Ja sa nemám s kým porozprávať. Môj manžel nerad rozpráva, ja sa nemám s kým porozprávať, čiže ja musím tu prísť. A ja sa musím porozprávať s tými starými ženami, alebo staršími ženami, nechcem ich uraziť, lebo už tiež mám svoje roky, ale proste rada tu chodím a škoda, že to tak trošku tak od ruky, hej, lebo predsa to mene, ten Brooklyn a aj to nedeľuje, že tie deti čiže vlastne... Čiže ešte stále si v Brooklyne aj s ja rodinkou. Ja som na Brooklyne stále, my ak som tam prišla, ja som sa tam ani nepohla, ja som vlastne stále tam, hej. Myslím si, že v Brooklyne sme sa ešte neprechádzali pri natáčaní, ale tak som možno veľmi spokojná keby... tam. Tak keby som sa ťa možno spýtala, keď nás niekto sleduje, ako by si špecifikovala k Brooklyn, aká je to časť? No záleží tiež podľa toho, Brooklyn asi, tiež veľký, kde je presne. Ja žijem na Bay Ridge. A blízko mám more, asi ak teraz sme tu, no 100 metrov mi treba k moru prísť, hej. A veľmi čistá štvrť, mám obrovský park tam pre deti, obchodíky, to čo potrebujem, takže ja som veľmi spokojná tam. Čistý byt, ako trošku malý, hej, ale je strecha nad hlavou, hej. Ale takže... to je krásne, že z Brooklynu, kde určite máš okolo seba veľa kostolov, ako si spomínala, veľmi to veľa. Stojí za ten čas, za tú obetu prísť do tej slovenskej komunity a načerpať. To hovorím, že stále keď môžem, a ja sa tak snažím, že som stále mohla, aj keď hovorím, sú tie dni, že sa nemôžem, lebo stane sa napríklad, že ja chodím ako ja šoferujem, chodím autom, ale keď, alebo s manželom, hej, a už keď nie aj tým metrom idem, aj keď je to veľmi komplikované tým metrom cez víkendy, že človek fakt si musí akože pristať, aby to došiel. Ale proste som rád, že tie deti majú tú slovenskú školu, hej, pretože mňa už to nutí tu vlastne už nemôžem si povedať, a tak sa mi nechce, lebo víkend, hej. Už aj to ma nakopne, že áno, lebo deti to potrebujú, že už kvôli ním tu ideme, ale nielen kvôli ním, aj kvôli sebe. Lebo povedzme si zase po druhej strane, ja budem tak až úprimná, že oni ak do tej školy idú, ja si môžem na 2 hodiny sadnúť. Oddychnúť, ja to treba sadnúť. Povedať, samozrejme. Ja stále niečo robím, stále kde si behám a proste strašne to náročné a strašne... Ako, dobre, oni keď sú v škole, tak ja mám trošku toho voľná, ale musím iné veci robiť, musím prať, musím váriť, jasné. Musím iné veci urobiť, hej, proste. Toto ma tak akože tak mňa tak pozvodzuje, že tých ľudí stretnem, ja sa tak teším na to nedeľu stále, hej, že tak mi to vyhovuje, hej, že a hlavne hovorím, že je to slovenské. Mm-hmm. Že stretiem tých, a mám tu veľa známych v tom slovenskom kostole, ktorých poznám od decka. To je krásne. Takže... A stretli ste sa tu?
No my sa poznáme od detska, ale potom som prišla ja tu a sme sa stretli po nejakých 15 rokoch. A teraz sme to už stále, hej, takže... To je tiež veľmi pekné svedectvo. Teraz už tak stretávame na Slovensku vlastne, hej, že ideme na prázdniny napríklad my, do tí druhí ľudia, hej, ale ja tu mám spolužiačky, hej, ktoré chodili za mnou do školy, na základnú školu na Slovensku a teraz sú tu aj už deti majú, hej, takže... Martina, žiješ v cudzine, ale chodíš aj na Slovensko, spomínaš Slovensko, je vidno, že ho máš v srdci. Čo by si povedala, že je možno taký poklad Slovenska? Čo sa dá vážiť si na Slovákoch a na našej kultúre a mentalite? Jednoznačne, prvé, čo by som vyzdvihla na slovenských ľuďoch, je, že sú, to sa nedá ani s americkými ľuďmi porovnať, sú uprímní, okej, možno nie každý, ale dali by, čo môžu, to posledné a stále tak, aspoň ja čo poznám, lebo to je tak ťažko o tom rozprávať, to je taká všeobecná otázka, lebo sú všelijakí ľudia. Samozrejme, že to je vždy také zovšeobecne. Ale ja čo poznám tých ľudí z mojej komunity, stále keď som niečo potrebovala, pomohli mi, hej, proste pozbudili ma, pomohli mi, dali mi nejakú tú rádu, keď trebalo a ja si vážim na tých slovenských ľuďoch tú našu kultúru, hej, že stále si ju zachováme, že stále tu je, že stále aj hrozne som šťastná, že som napríklad mám takú možnosť, že sa do reštaurácie slovenskej nájsť v New Yorku, hej. Mm-hmm. Moja sestra žije v Belgicku a tá nemá takú možnosť, hej. Ja som v New Yorku, som za morom, ona je v Európe, ona nemá knedlíky a ich mám, hej. Ja si ich aj doma robím, hej, ale proste ja si ich viem robiť, ale mám tu možnosť, hej, aj to pivo slovenské si vypiť, aj s tými ľuďmi porozprávať a ona tam, máme tam tiež komunitu, ale už je to iné, hej, proste. Takže ja si hlavne vážim, sa pýtala, si vážim tu na tých slovenských ľuďoch, ale nie všetci, ako hovorím. Hej. Niektorí už ako keby zabudli, že sú Slováci alebo kde patria, ale niektorí fakt stále, jak ja proste nezabudnem na to Slovensko. Ja stále som jednou nohou tam. Hej. U mňa je to také tu, také, ja by som bola taký prechod. Chápem, tak veď uvidíš, ako si to aj Boh povedie v tvojom živote. Presne, ja to všetko na Boha, ale nechcem zase byť taká, že poviem, aj keď tak by to malo, ja tak... Asi nie v takej pasivite, že Bože, samozrejme. Urob zlovo, čo chce, že lenže zase nemôžem byť až tak sebecká, určite pretože nie. Ten Boh povedal, ty čo budeš robiť, hej? Ale ja mám tak z toho chuť povedať, že Bože, ja všetko robím, len ma povedť to správnou cestou, takže asi tak. Je to vždycky taká spolupráca, ktorá sa niekedy ťažko hľadá, ale určite, že Boh nechce od nás takej pasivite, že Boh to zariadí, Boh sa postará, je to vždycky o to našom vykročení. A potom kráčaní. Veľa ľudí, ktorí už kráčali takto s nami v relácii, som sa ich pýtala, že ako vplýva možno New York, to, že môžu aj diváci počuť tie hluky všetky na ich duchovný život. Veľa ľudí povedalo, že sa im tu veľmi ťažko modlí v celom tomto hluku. Ako je to s tebou? Ako ťa ovplyvňuje toto prostredie? Myslíš konkrétne kostol teraz? Skôr tak, že možno v modlitbe. Niektorí ľudia povedali, že zase využijú to, že dochádzajú metrom, tak to využijú na modlitbu, lenže ty si asi stále s deťmi. No ja som stále s deťmi. Ja sa snažím, ako večer sa modlíme stále spolu, ja a deti. Ešte by som mal manžela tam potrebovala tak akože, ale ja deti každý večer, hej. Viem, že by trebalo ráno, ja nestíham ráno. Ja v pyžame idem do školy ho odviezť, lebo ja nestíham, hej, takže tam je problém. Ale jednu vec, no samozrejme, tá moja mama mi stále bola, že by si nezabudala na milosrdenstvo, tretie a to a to. Je to krásne, ma tak stále ako, tak duchovne stará. Ona ma tak ako, my stále my sa, ona ak s mojou dcerou telefonuje, tak hovorí niečo, to môžem povedať, ona mala byť farárkou. To je kázeň, ona je dohovára a vysvetľuje a vysvetľuje tie deti svatými a proste stále tak, lebo nechce počúvať, hej, tá naša dcera niekedy. Ale sa pýtala, aby si mi odbočovala o témy na tú... Veľa ľudí totiž hovorí, že ich ten hluk rozvíja. No, tá modlitba, tak. Akože ja doma sa pomodlím, lebo tam akože ja si nájdem ten čas a ten kľud, hej. Aj povede si ho nájdem, keď sa deti v škole, hej, proste keď môžem, hej. Ale ja čo mám dosť taký problém, akože ja keď som na Slovensku bola s mojimi deťmi, keď boli malé ešte v kostole, hovorili, Ježiš, nechajte maličky prísť ku mne, hej. A ja som mala dosť problém, keď mi sa deti narodili, tá najstaršia moja dcera, ktorá má dneska 25 rokov, tak babičky v tom kostole, keď začala plákať, tak dosť ma tak akože prebíjali očami, že mám ísť von, hej. A začali to tak riešiť tam, hej, že ako som si to mohla dovoliť a tak, hej. Ja dneska napríklad, keď chodím tu do toho kostola, tu je to také uvoľnené. Tie deti tam plačú a mne to trošku sú, ale mne to trošku ako tiež vádi, keď sa môžem k tomu ako vyjadriť, pretože ja keď, lebo vyrušujú druhých, ja to dieťa zoberiem, lebo to dieťa tomu nerozumie a zoberiem ho a idem vonku s ním, hej. Takže mne napríklad hrozne vádi, čo kričím na moje deti, ako náhle skončí svätá omša, deti, ktoré chodia do slovenskej školy, sa stretnú okolo mňa a začne sa tam
vykecávať a baviť a ja sa stále po omši ešte modlím, hej, a ja sa nemôžem sústrediť, hej, takže... Myslím si, že toto by bola téma na samostatnú reláciu, ale no čas ja je neúprostný, naša relácia pomaly končí, ja sa ti chcem veľmi pekne poďakovať. Nie, za čo. Za tvoj čas, za svedectvo tvojho života, ktoré verím, veľmi že mnohých rada. Pozbudí, takže veľká vďaka. Ďakujem, a ja ďakujem. Ďakujem aj vám za pozornosť a tu na od East Rivers New Yorku vám prajem ešte krásny zvyšok dňa.